Žena, ktorá všetko urobí, všetko vybaví, všetko vyrieši, možno nadpriemerne zarába, sa možno cíti hodnotná, pretože je to všetci naokolo hovoria, bože, aká si šikovná. Ty toľko zarábaš, to je niečo, hej? Pretože toto oceňuje naša spoločnosť. A ona si potom myslí, že áno, ona je teda hodnotná. A má pocit, že to potrebuje partnerovi dokazovať. Aha, čo som urobila? A ty koľko zarábaš? Pozri, ja zarábam 2-krát viac. Áno, a vyvyšuje sa. Pretože uverila, že toto je hodnota. Ale to nie je vnútorná zdravá sebahodnota, pretože keď bola vnútorne zdravo sebavedomá, tak toho druhého neponižuje. Toho muža. Samozrejme, muž pri takejto žene nevydrží, lebo ona mu ani nedá priestor, aby on niečo urobil, pretože v podstate možno ani nič nie je dobré. Takže ona potom takýto vzťah opúšťa a hľadá si opakovanie rovnakého partnera, pretože to vždy tak musí byť. Áno, vždy takéto protiklady sa priťahujú presne preto, aby my sme videli, že toto nie je zdravé správanie, mali by sme ho zmeniť, ak chceme harmonický partnerský vzťah. Ale ak ho ona neuvidí, tak bude opakovane priťahovať takýchto partnerov a potom na konci povie, ja mužov nepotrebujem, na čo mi sú. A je to škoda.